Vítajte priatelia pri ďalšej epizóde môjho podcastu. Dnes sa spoločne vyberieme na moju obľúbenú túru, kde kamenné kruhy rozprávajú príbehy dávnej minulosti a kde západy slnka nedávajú dobrú noc, ale začínajú rozprávať rozprávky. Moji verní fanúšikovia, ktorí ma sledujú už dlhšiu dobu na mojom YouTube kanáli, si všimli a rozpoznali miesto, kde sa nachádzame, kde začneme naše putovanie. A pre tých, čo ste tu noví, vám to prezradím. Nachádzame sa v srdci Derbyshire, v srdci Národného parku Peak District, a to presne na Hart Hill Moor, pri kamennom kruhu Nine Stone Close, alias Grey Ladies, čiže kamennom kruhu šedých dám, a za mňou sa nachádza nedaleko Robin Hood Strait. Ale nezostaneme len pri týchto dvoch nádherných miestach, ale naše putovanie bude pokračovať ďalej. Od kamenného kruhu Nine Stone Close sa poberieme popri Robin Hood Strait dobre skrytému pokladu pod Cradcliffe Rocks a bude sa jednať o pustovníkovú jaskyňu. Od pustovníkovej jaskyne sa vyberieme na úpätie Cradcliffe Rocks, odkiaľ sú nádherné výhľady na okolitú krajinu. Cradcliffe Rocks nie je len skalný útvar, ale nachádzajú sa tam aj rytiny z obdobia neolitu. Toto miesto slúžilo ako staré osídlenie v dobe neolitu a aj ako pevnosť. Od Cradcliffe Rocks sa poberieme na ďalšie skryté miesto, málo známe, málo navštevované. Aj mne trvalo dobré 2 roky, kým som sa o ňom dozvedel, a nedávno som ho aj našiel, navštívil. Jedná sa o skrytý kamenný kruh Dudwood Stone Circle, nedaleko v lesíku ukrytý poza Robin Hood Strait. A aby toho nebolo málo, naše putovanie završíme na vrcholku Robin Hood Strait, odkiaľ si vychutnáme nádherný západ slnka. Tak poďme na to. Ako som v úvode spomenul, nachádzame sa pri kamennom kruhu Nine Stone Close, alias Grey Ladies. Budem používať výraz kamenný kruh šedých dám. Trošku si povieme o histórii, jedinečnosti a folklore tohto kamenného kruhu. Čím je jedinečný? Jedinečným je z toho dôvodu, že sa jedná o kamenný kruh, jediný kamenný kruh v Národnom parku Peak District, ktorého výška kameňov presahuje 2 metre, ako môžete vidieť za mňa. Žiadny iný kamenný kruh nachádzajúci sa v Národnom parku Peak District nedosahuje takúto výšku. Ďalšou zaujímavosťou tohto kamenného kruhu je, že v dnešnej dobe pozostáva už iba zo 4 stojacích kameňov. História a archeológovia uvádzajú, že týchto kameňov sa pôvodne nachádzalo 9 a dôsledkom času a ľudského pričinenia sa zachovali iba posledné 4 kamene. Väčšina z nich bola zničená alebo použitá pri stavbe, ako môžete vidieť, kamenných múrov. Jeden z kameňov, takto zachovaných, sa dokonca nachádza za mňou v bránke. Teóriu, že tento kamenný kruh pozostával
minulosti z 9 kameňov nepodporuje len fakt, že jeden kameň bol nájdený a osadený ako súčasť kamenného múru, ale túto teóriu, alebo respektívne tento fakt, som sa pokúsil overiť aj ja. A ako správne hádate, pokúsil som sa to dokázať prútikom, respektívne využitím energie kameňov. Vy, čo ste videli prvý diel môjho podcastu, už viete, že som sa začal venovať aj prútikárstvu, takzvanému dowsingu, kde v prvej epizóde spolu s mojim kamarátom sme sa ponorili do tajov prútikárstva. A na základe mojich poznatkov, čo som sa naučil z krátkeho workshopu od Seana, základy prútikárstva, tak som si skúsil overiť túto teóriu na vlastnej koži a prekvapil ma výsledok. Áno, z hľadiska dowsingu, využitia dowsingu, pri potvrdení tejto teórii, že kamenný kruh sa skladal v minulosti z 9 kamenných kruhov, môžem potvrdiť, aspoň takto, laicky, že áno, bol tvorený 9 kameňmi. Ako som k tomu záveru dospel, si môžete pozrieť v krátkom videu, ktoré som natočil pred chvíľkou, s prútikom v ruke a hľadaním energií a siločiar kamenného kruhu. Z histórie vieme, že tento kamenný kruh tvorilo viacero kameňov. V dnešnej dobe v súčasnosti tento kamenný kruh tvoria iba 4 stojace kamene. Zaujímavosťou, že je to jediný kamenný kruh s takýmito vysokými stojacimi kameňmi tuto v Národnom parku Peak District a v blízkom okolí. Je to jeho špeciálna vlastnosť. A ako som už spomenul pred chvíľkou, z histórie vieme, že tento kamenný kruh tvorilo viacero kameňov. Vieme si to aj prakticky dokázať, keďže jeden kameň, ktorý tvoril kedysi súčasť kamenného kruhu, sa nachádza opodiaľ a tvorí v dnešnej dobe súčasť kamenného múru. Nachádza sa opodiaľ týmto smerom a ďalší kameň sa nachádza taktiež v kamennom múri nižší opodiaľ. Môžeme si ich potom ukázať. Ale späť k nášmu workshopu. V tejto názornej ukážke sa budeme snažiť, alebo zadáme otázku a energetické línie, energetické sily, veda, mágia nám prehovoria a ukážu nám, kde sa asi nachádzali kedysi kamene tvoriace tento kamenný kruh. Poďme na to. Ako dokážeme, alebo ako verifikujeme, kde sa asi ostatné kamene, ktoré kedysi tvorili tento kamenný kruh, nachádzali? Dokážeme to názornou ukážkou a vydáme sa hľadať energetické línie smerujúce k stredu kamenného kruhu a na mieste, kde kedysi sa nachádzal kameň, ktorý bol súčasťou kamenného kruhu, by sme mali naraziť na energetickú líniu smerujúcu k stredu. Poďme si to ukázať. Ukáž mi energetickú líniu smerujúcu k stredu kamennému kruhu. Áno, pristúpime ku kameňu a nám naznačuje smer k stredu kamenného kruhu.
ktorý sme pred chvíľkou našli. A pokračujeme ďalej, presúvame sa. V našom prípade, ak by sme nenarazili na energetickú líniu, mali by sme pokračovať v smere ďalšiemu kameňu. Ale ja už zaznamenávam mierny pohyb, prútik sa nám snaží ukázať ďalšiu energetickú líniu. Áno. Tak, a v tomto mieste sa nám prútik stočil. To znamená, že tu kedysi stál ďalší kameň. A z tohto miesta pokračujeme ďalej k ďalšiemu kameňu, aby sme si overili fakt, ktorý sme zaznamenali. Pristúpime ku kameňu. Áno, a zase sa nám stáča v smere energetickej línie smerujúcej na stred. A takto môžeme pokračovať ďalej. Veda alebo mágia? V dnešnej dobe sa môžeme len domnievať, na čo slúžili tieto kamenné kruhy, za akým účelom boli postavené. Či už to boli miesta spoločenského zhromaždenia sa, alebo miesta náboženských rituálov a stretnutí, alebo slúžili na určovanie ročných období, keďže vieme, že každý kamenný kruh je väčšinou orientovaný podľa svetových strán a zoradený aj podľa hviezdnej oblohy. A nesmieme pomenúť ani teóriu ohľadom dowsingu, ako som už spomínal, ktorá sa zaoberá silovými poliami a energiami. Je fakt, že tieto kamenné kruhy mohli slúžiť aj ako majáky, tzv. Majáky, na určovanie polohy vody. A tento fakt sa dá veľmi ľahko overiť. A to na základe toho, že hneď presne za mňou sa nachádza jazierko. A čo dodáva tejto teórii na hodnovernosti? Jednak je to fakt, že v blízkosti väčšinou kamenných kruhov sa nachádza minimálne jazierko alebo vyvierajúci alebo skrytý prameň. Takže sa môžeme domnievať, že dowsing a prútikárstvo nám potvrdzuje túto teóriu. A pre overenie našej teórie, že staroveké kamenné kruhy mohli slúžiť aj ako akési majáky pre určenie lokality, kde sa nachádza voda. Kamenný kruh Nine Stone Close alias kamenný kruh šedých dám opustíme a presunieme sa kúsok opodiaľ, kde si našu teóriu potvrdíme. Smerujeme k spomínanému prírodnému jazierku, kde si povieme trošku viac. Ako vidíte, blížime sa k spomínanému prírodnému jazierku, ktoré našu teóriu môže potvrdiť alebo vyvrátiť.
To už nechám na vás, divákoch. Čo sa týka faktu na potvrdenie našej teórie, presne za mňou, keby sme sa presunuli poza tento lesík, sa nachádza dedinka Birchover, kde vychádza z útrop Stanton Mooru prírodný prameň a na Stanton Moor, ako dobre viete, aj z minulej epizódy, sa nachádza ďalší kamenný kruh Nine Ladies, tzv. Kamenný kruh 9 dám. A na opačnom úpetí Stanton Moor takisto vyviera prírodný prameň. Takže túto našu teóriu nám to potvrdzuje. A ďalej sa presunieme trošku o podiaľ popri kamennom múriku, kde si ukážeme pozostatky jedného kameňa, ktorý bol osadený do kamenného plotu, ktorý bol pravdepodobne, ako historici uvádzajú, súčasťou kamenného kruhu Nine Stone Cloth, kamenného kruhu šedých dám. Tak a blížime sa k pozostatkom kameňa, ktorý bol súčasťou kedysi starodávneho kamenného kruhu Nine Stone Cloth. Ako môžete vidieť, dnes je súčasťou kamenného múru a tvorí súčasť starej kamennej brány. A odtiaľto sa ďalej presunieme v našom putovaní popri Robin Hood Strait k ďalšiemu skrytému klenotu, a to pustovníckej jaskinky. Je to malý útvar vo forme malej jaskinky, vytesaný do skaly. Toto miesto slúžilo podľa histórie a legend pustovníkovi, ktorý sa stránil všetkých ľudí a všetkého dookola a takto sa uchýlil do samoty a venoval sa meditáciám. Ako som už spomínal v úvode na začiatku, v okolí Cradcliffe Rocks sa nachádzalo kedysi osídlenie. Tuto v diaľke môžete vidieť zvyšky starobilej pevnosti alebo osídlenia. Prídeme k tomu aj trošku bližšie. A v našom putovaní sa blížime k majestátnej Robin Hood Strait, popradenej legendami o anglickom zbojníkovi Robinovi Hoodovi, po ktorom dostala aj meno. Jedna z legend hovorí, že keď Robin Hood utekal pred šerifom z Nottinghamu, jedným skokom preskočil tento kamenný útvar a šerif z Nottinghamu ho nemohol ďalej prenasledovať. A trošku sa vrátime ešte späť ku kamennému kruhu, aj keď takto z diaľky, ktorý sa nachádza momentálne za nami. Zabudli opomenúť fakt, respektívne folklór ohľadom Nine Stone Cloth. Podľa folklóru sa má jednať o kamenné postavy 9 dám, ktoré boli prekliaté a premenené v kameň za to, že tancovali
deň sviatku. A takýto ich stretol trest, že boli premenené na kameň. Robin Hood stráž sme nechali za nami a postupne sa presúvame v ďalšej etape nášho putovania a ponoríme sa do lesíka, ktorý nás malou cestičkou zavedie popod Redcliffe Rocks, kde sa nachádza už spomenutá pustovníková jaskyňa. Tak a vchádzame na malú cestičku, ktorá nás zavedie k spomínanej pustovníkovej jaskyni. A je to zaujímavé predstaviť si, ako to tu mohlo vypadať pred stáročiami. Spirituálne, duchovne, magicky. Ako vidíte, ďalšia zastávka v našom putovaní. Spomínaná pustovníková jaskyňa. Ako môžete vidieť, vytesaný do skaly krucifix. Môžeme sa len domnievať, čo tu dotyčný pustovník prežíval pred stáročiami. A len špekulovať, čo ho viedlo k tomu, aby sa uchýlil takto do ústrania od veškerých ľudí. Ako môžete vidieť, vstup do jaskyne je zamrežovaný, a to z dôvodu, aby tu nevyčíňali vandali ako v minulosti. Ale aj napriek tomu má toto miesto veľmi zaujímavú a inšpirujúcu energiu. Toto miesto som v minulosti navštívil už mnohokrát a za každým ma neprestáva fascinovať. Niektorí z vás, verných sledovateľov, že už toto miesto mohli vidieť z mojich návštev, z mojich krátkych filmov na mojom YouTube kanáli. Jedná sa o krátky film s názvom Off the Beaten Path. Kto ho ešte nevidel, môže si ho pozrieť bez komentára, bez zbytočných slov na mojom YouTubeovom kanále.
A čo sa týka mojich osobných pocitov, neprestáva ma udivovať táto atmosféra tohto posvätného miesta. Je na ňom niečo špeciálne, niečo duchovné, až priam magické. A môžeme si len takto po stáročiach v našich domnienkach predstaviť, ako sa mohol cítiť osamelý pustovník, ktorý tu prebýval. Potom, čo sa rozhodol strániť a utiahnuť do úzadia. To všetko zostáva len na našej predstavivosti. Tak a v našom putovaní sa poberieme ďalej, a to smerom nahor. A aby som nezabudol dodať, kým prídeme na vrchol Cradcliffe Rocks, toto miesto odporúčam navštíviť takto v neskorších popoludnejších až podvečerných hodinách. A to z dôvodu, že cez víkendy je tu strašne rušno, pretože tieto skalné výčnelky, ako môžete vidieť za mňou, veľmi s obľubou navštevujú horolezci a mladí ľudia tu nacvičujú lezenie po skalách, ako môžete vidieť. Biele pozostatky po prášku magnézium z tréningov. A nie, že by to bol len jediný dôvod, prečo dojsť takto popoludní alebo podvečer. Ďalším dôvodom je nádherný západ slnka, ktorý dúfam stihneme zažiť spoločne priamo z Robin Hood Stride. Lebo máme ešte pred sebou okrem Cradcliffe Rocks ešte jednu zastávku. A to Dudwood, kamenný kruh. A samozrejme nesmiem zabudnúť dodať, že ľahko sa tu dá stratiť, ak idete pomedzi tieto vychodené cestičky. A to najhlavnejšie, nie je to obuv na tenisky. Rozhodne, ak sa sem vyberiete, nezabudnite si obuť poriadne turistické topánky, aby ste náhodou nedošli k nechcenému úrazu, nebodaj k vyvrtnutiu členku. Taktiež, ak by bolo po daždi, tieto kamene dokážu byť dosť šmiklavé, takže opatrnosti nie je nikdy dosť. A hlavne, keď dojdete až na kraj skál, aby ste sa nešmykli a nepadli dole, lebo by to bolo veľmi nepríjemné. A nemuseli by ste to prežiť zdraví. A tu sa blížime na vrchol spomínaných Cradcliffe Rocks, z ktorých je nádherný výhľad na okolitú krajinu.
A ako som už spomínal, bolo to aj centrom bývalého osídlenia. A môžete vidieť aj pozostatky rytín, vyhlbených kruhových úžlabín, ktoré pravdepodobne slúžili aj na obradné účely. Ale teraz si pekne vychutnajme nádhernú scenériu. A ďalším miestom v našom putovaní sa nachádza presne tam v lesíku, kde je skrytý kamenný kruh Dudwood poza Robin Hood Strait. Ako som už spomínal, toto miesto bolo kedysi pravekým osídlením. Ešte stále vidieť zvyšky osídlenia, ktoré siaha ďalej v lesíku až do dĺžky zhruba 150 metrov do dĺžky. Teraz to pripomína len rozválané skaly a kamene, ale sú to naozaj zvyšky starovekého osídlenia, starovekej dediny alebo pevnosti. A tu je pre predstavu rozloha celého areálu. Takto kedysi predkovia hľadali útočisko. Skryté a nedostupné. Ešte raz pre predstavu rozsiahlosti celého osídlenia, rozlohy celého osídlenia. Pričom v diaľke presne oproti nám je kamenný kruh, jazierko a zvyšky starovekej obradnej pevnosti, ktorej druhá časť sa taktiež nachádza ďalej v diaľke, dnes na území farmy, tiež zvyšky veľkého opevnenia. Tieto skaly využívajú nadšenci horolezectva pre svoje tréningy, preto je dobré dojsť sem počas neskorších hodín cez víkend alebo počas týždňa.
Tak a Cradcliffe Rocks a Hermitovú jaskyňu, pustovníkovú jaskyňu nechávame za nami a pokračujeme ďalej v našom putovaní za skrytým pokladom, ukrytom v nedalekom lesíku, ktorý sa nachádza poza Robin Hood Strait, a smerujeme ku kamennému kruhu Dudwood. A kým sa dostaneme k nášmu ďalšiemu cieľu, v rýchlosti sa zastavíme ešte na ostatkoch spomínanej starovekej pevnosti. Tak a prichádzame k zvyškom starovekej pevnosti, starovekého osídlenia, ktoré sa tu kedysi nachádzalo. Dnes nám ho už iba pripomínajú tieto vyvýšené ruiny. Ale sami si môžeme utvoriť predstavu, ako to tu zhruba vypadalo v dobách rozkvetu tejto pevnosti. Vopodiaľ vidíme Ninestone Close, kamenný kruh šedých dám, kde sme naše putovanie začali. V popredí prírodné jazierko, čo potvrdzuje našu teóriu, že kamenné kruhy mohli slúžiť aj ako kvázi majáky alebo značenia, kde sa nachádza zdroj vody. A hneď popri kamennom kruhu, jazierku, zvyšky starobilej pevnosti. A v diaľke v lesíku, odkiaľ sme prišli, na úpetí Cradcliffe Rocks, starobilé osídlenie a Hermitová jaskyňa. A Robin Hood Strait, poza ktorou sa nachádza, a kam smerujeme, do Dudwood lesíka, kamenný kruh Dudwood. Je to priam až fascinujúce, ako sa dávni obyvatelia tejto krajiny, a nielen tejto krajiny, ale aj starodávne civilizácie, dokázali prispôsobiť podmienkam v danej lokalite a aké poznatky mali. Tak, a prejdeme popod Robin Hood Strait. Je to nádherná, fascinujúca skalná formácia. Ale lepšiu predstavu budete mať, keď sa budeme nachádzať na jej vrchole. Dostať sa na vrchol nie je až tak náročné, ale vyžaduje si to, ako vždy, dávku opatrnosti. Ako som už spomínal, popri Robin Hood Strait, lepšie povedané popod, sa presunieme ďalej, ale vrátime sa sem. Ako som už spomínal, tu sa nachádza bezpečný výstup na úpätie Robin Hood Strait, ale sem sa ešte vrátime, pretože sme zle odbočili
A najprv sa vyberieme poza Robin Hood Strait do lesíku Dudwood, kde sa nachádza ďalší skrytý klenot, ukrytý pred zrakmi okolo idúcich. Takisto, jak som už spomínal, vyše 3 rokov navštevujem krásy Anglicka a až po takejto dlhej dobe nedávno, respektívne na jar, som sa dozvedel, že tento skrytý poklad tu existuje a popri tom som tu bol nespočetne veľakrát. Nuž, život je plný prekvapení. Skratklif Rock sa to zdalo byť pomerne ďaleko. Ale najprv si spravíme menšiu zastávku a pozrieme si čaro a krásy prírody v tomto jarnom období. Rozkvitnutý koberec matky prírody. Tak a pomaličky sa blížime v našom putovaní k predposlednej zastávke za šťobotu vtáčikov a kukučky, ktorá nás prevádza pri našom putovaní, a to ku kamennému kruhu Dudwood. Tak a dorazili sme k predposlednej zastávke, a to ku kamennému kruhu Dudwood, ktorý je momentálne pekne zarastený, ale taktiež aj rozkvitnutý a hlavne ťažko rozpoznateľný. Ale tomu dodáva na svojom čaru a nám dáva otázku, prečo je tak ťažké ho nájsť. Tak vážení priatelia, dorazili sme do predposlednej zastávky pri našom putovaní. Nachádzame sa v centre kamenného kruhu Dudwood. Je síce ťažko rozpoznateľný, ale predsa zúbok času sa na ňom podpísal. Nie je to udržovaný kamenný kruh. A zase na druhej strane, úprimne povedané, niekedy je to aj tak lepšie, keď je časť našej histórie schovaná pred masou ľudí. A keďže tu vydržal už 4000 rokov, je dosť pravdepodobné, že pár tisíc rokov tu ešte pobudne s nami. Keďže nás trošku čas tlačí, aby sme stihli nádherný západ slnka pri našej poslednej zastávke na úpätí na vrchole Robin Hood Strait,
čo to viac si rozpovieme o tomto kamennom kruhu, to krútke. Tak, milí priatelia, pár mesiacov už uplynulo od natáčania epizódy. A konečne som mal možnosť vrátiť sa sem za pekného počasia ku kamennému kruhu Dudwood a natočiť slúbenú dokrutku. Tak, čo sa týka pár dodatočných informácií k tomuto kamennému kruhu. Z rôznych zdrojov, lepšie povedané, rôzne zdroje uvádzajú, že sa môže jednať aj o pozostatky z dôb železnej, a to pozostatky kamenných základov zrubu. Či sa jednalo o pozostatky starého domčeku, alebo sa jedná o pozostatky čisto kamenného kruhu. Na to presnú odpoveď nikto nevie. Môžeme sa len domnievať, ako vždy. Ale nic uvedeného tomu na čare tohto miesta, skrytého tuto pekne v Dudwood lesíku, neubúda, bo priam pridáva trošku na tej tajomnosti. Čo je však zvláštne pri tomto kamennom kruhu, na tomto kameni je vytesaná číslica 3. A môžeme sa len domnievať zas, za akým účelom tam bola vytesaná a čo vlastne predstavuje. Či sa jedná o označenie kamenného kruhu, či sa tu možno nachádzajú ďalšie dva alebo viac. To s istotou neviem povedať, ale pri ceste sem k tomuto kamennému kruhu, takisto krížom cez lesík Dudwood, som takisto zahliadol ruiny kamenného kruhu, ktoré som doposiaľ neobjavil. Ale či sú to fakt pozostatky ďalšieho kamenného kruhu, to si netrúfam tvrdiť so 100% istotou, ale náznaky sú to. A keď sa trošku vrátim k teórii o možných pozostatkoch základov kamenného zrubu bývalého osídlenia z doby železnej, ako môžete vidieť, tu nedaleko sa nachádza aj kamenný múr, čo by teoreticky mohlo potvrdzovať aj túto teóriu, že sa jedná o pozostatky základov, kamenných základov, v podstate chatrče z doby železnej. Tak, toľko krátka súka, krátka dokrútka ohľadom histórie kamenného kruhu Dudwood. Či už sú tu zbytky starého osídlenia alebo kamenného kruhu slúžiaceho na obradné účely alebo iné ceremoniály. V dnešnej dobe môžeme len sa domnievať a polemizovať o tom, ale faktom zostáva, je to kus histórie, nádhernej histórie, pekne ukrytej v lesíku nedaleko Robin Hood Strait, kde sa teraz vyberieme a takisto z vrcholku Robin Hood Strait si spravíme dneska takú malú rekapituláciu celodňovým putovaním, trošku takto so stupom času, keďže ako sa stáva, chybička sa vloudila a komplet celý vstup a rekapitulácia nášho celodenného putovania
po krásach tohto kraja sa nenahrala, lepšie povedané, zlyhal mikrofón, čo som si na nešťastie všimol až doma, keď som začal editovať celú túto našu epizódu. Takže opakovanie je matka múdrosti a my sa teraz takisto za pekného slnečného počasia vyberieme na vrcholok Robin Hood Strait, kde vám takisto ukážem aj bezpečný výstup hore na vrcholok Robin Hood Strait. Sice je to dneska trošku rušnejšie, keďže zase došli horolezci a trošku si tu trénujú. Ale dúfam, že sa mi to podarí aspoň takto s odstupom času natočiť aj za týchto podmienok. Už s fungujúcim mikrofónom spraviť takú malú rekapituláciu putovaním po krásach tejto lokality. Tak. A tu prichádzame k bezpečnému výstupu hore touto malou žlabinkou, kde nám kamene poslúžia jak prírodné schodisko. Predtým ako sa vydáme hore, len malé upozornenie. Treba mať dobrú obuv, keďže kameň sa drobí, keď je sucho, tak je tu dosť piesku naviatého z drobiaceho sa kameňa a zás počas dažďov alebo po daždi, keď sú kamene ľahké, tak sa poriadne šmýkajú. Takže ak sa rozhodnete vydať sem hore na vrcholok Robin Hood Strait, tak majte na pamäti dobrú obuv, aby ste nedošli k úrazu. Tuto. Tak. A prvou prekážkou je spraviť tuto jeden veľký krok. Ale samozrejme, máte sa kde pridržať. Tak a prvý veľký krok máme za sebou a ďalej budeme pokračovať touto už labinkou, kde nám príroda vytvorila prírodné schodisko. A takto bezpečne sa dostanete hore na vrcholok Robin Hood Strait, opradenou legendami o Robinovi Hoodovi, po ktorej má táto skalná formácia aj svoj názor. Tak, milí priatelia, ako ste sa mohli všimnúť, presunul som sa z vrcholku Robin Hood Strait späť na miesto, kde sa naše celodňové putovanie začalo. Keďže dneska je dosť rušno pri Robin Hood Strait a nemohli by sme si spraviť pokojnú rekapituláciu dnešným dňom. Tak, na záver, takto od kamenného kruhu na Stone Close, kde sa naše putovanie začalo. Tak, naše putovanie touto epizódou a celým dňom začalo, ako vidíte, tu pri Nine Stone Close, kamennom kruhu, ktorý tu už stojí 1000 ročia, opradený legendami o
tancujúcich dámach premenených na kameň. Ďalej naše putovanie viedlo popri Robin Hood Strait k Hermitovej jaskyni, kde žil kedysi pustovník, ktorý sa uchýlil žiť takto striedmo a mimo civilizáciu. Od Hermitovej jaskyne sme sa vydali na úpätie Crathcliffe Rocks, odkiaľ sú nádherné panoramatické výhľady na blízke okolie a sú v podstate súčasťou starodávneho, starovekého osídlenia a opevnenia, kde sme si ukázali aj bývalé zvyšky pevnosti, ktorá sa tu nachádzala. Potom sme ďalej v našom celodňovom putovaní pokračovali objaviť malý kamenný kruh Dudwood, ukrytý presne za mnou, za Robin Hood Strait, v malom lesíku, takisto nazývanom Dudwood. A potom sme naše putovanie ukončili výstupom na Robin Hood Strait, taktiež upradenú legendami Robinovi Hoodovi. Najznámejšou je, že Robin Hood, keď utekal pred šerifom z Nottinghamu, preskočil pomedzi dva charakteristické piliere, respektíve vežičky, a ušiel šerifovi z Nottinghamu. Ale týchto legend je a povier je viacero viazaných k týmto historickým miestam. Čo dodať už takto na záver v tomto vstupe s odstupom času. Dúfam, že vás dnešná epizóda putovaním touto časťou kraja dostatočne zaujala, a ak budete mať možnosť, tak sa sem vyberiete aj vy osobne. Odporúčam to, je to nádherný celodenný trek. Nemusíte sa ponáhľať, treba si toto miesto dostatočne vychutnať a nasať túto atmosféru týchto historických miest dostatočne. Zároveň vás poprosím, ak ste tak ešte neurobili, kliknite na like, dajte odber, pomôže mi to v ďalšej tvorbe. Vás to v podstate nič nestojí, za čo vám budem veľmi vďačný. A predtým, dnes sa presunieme opäť späť v čase do dňa natáčania tejto epizódy pre nádherný západ slnka a zároveň aj bonus v podobe krátkeho workshopu ohľadom dosingu. Sa vám chcem úprimne poďakovať za sledovanie a vidíme sa pri ďalšej epizóde, v ktorej sa presunieme, čo by kameňom dohodil, zhruba týmto smerom asi míľu ďalej, krížom cez údolie, a navštívime malebnú dedinku Pirchover, kde sa nachádza ďalší skvost, a navštívime Roftor Rocks a skryté a tajomné druidské jaskyne. Takže majte sa na čo tešiť a vidíme sa pri ďalšej epizóde. Ale ešte neodchádzajte, presunieme sa späť v čase a vychutnajte si spolu so mňou nádherný západ slnka z vrcholu Robin Hood Strait, kde sa k nám pridá aj môj kamarát Sean, ktorého ste mali možnosť spoznať v prvej epizóde. Ale tentokrát sa nebudeme venovať dosingu, ale zahrá nám na zaujímavom hudobnom
nástroji pri západe slnka. Tak si to poďte spolu so mnou vychutnať.
Chlapci a devčatá, dámy a páni, milí priatelia. Vítam vás pri krátkom workshope zameranom na prútikárčenie. Nachádzame sa pri kamennom kruhu Nine-Stone Close alias kamenný kruh šedých dám v Národnom parku Peak District, ktorý nám poslúži pre účely dnešnej krátkej prezentácie týkajúceho sa prútikárčenia. A ak ste dobre a pozorne sledovali môj podcast, určite viete, že sa nachádzame na historickom, posvetnom, ba priam magickom mieste. A preto predtým, ako začneme prútikárčením, musíme vykonať zo pár základných úkonov. A aké to sú? V prvom rade, keďže pristupujeme k tomuto miestu s rešpektom a pokorou, musíme položiť dve základné otázky. To základnou otázkou prvou je, či môžeme dneska prútikárčiť. A druhou základnou otázkou je, či budeme chránení pred negatívnymi energiami. Keďže nachádzame sa, ako som už spomenul, na historickom, posvetnom, priam magickom mieste, ktoré vplýva rôznymi energiami, rôznymi siločiarami, rôznymi energetickými poliami, tak ako sme už spomínali v podcaste. Predtým, ako sa pustíme do prútikárčenia, si kovový prútik musíme naprogramovať na kladnú a zápornú odpoveď, aby sme porozumeli, alebo aby sme dostali vlastne odpoveď a porozumeli sme jej, či môžeme alebo nemôžeme sa venovať prútikárčeniu. Ako to spravíme? Jednoducho. Uchopíme si náš kovový prútik voľne do ruky, tak aby sa nám voľne mohol pohybovať. A v našom prípade kladná odpoveď bude stočením sa prútika smerom doprava, čo bude nám znamenať áno. Pre negatívnu odpoveď sa nám prútik stočí doľava, to znamená nie. Vyčistíme si myseľ a spýtame sa prvú otázku. Pre kladnú odpoveď by sa nám prútik mal točiť smerom doprava, pre negatívnu odpoveď by sa nám mal prútik stočiť doľava. Pozeráme sa na to z môjho smeru, z vášho smeru, milí diváci, to bude presne opačne. Takže položíme si prvú otázku. Môžeme dneska prútikárčiť? Ako vidíte, prútik sa nám stáča smerom doprava. To znamená, áno, dostali sme kladnú odpoveď, že môžeme dneska vykonávať prútikárčenie. Druhá moja otázka je, budeme chránení dneska pred negatívnymi energiami? Ako vidíte, prútik sa nám stočil smerom doprava opäť. Dostali sme kladnú odpoveď, že áno, budeme chránení dneska pred negatívnymi energiami. A ja položím ešte aj tretiu otázku. Keďže sa nachádzame pri kamennom kruhu, ktorý ovplýva svojou históriou, legendami a trošku aj mysticizmom, pýtam sa tretiu otázku. Budú na nás dávať pozor dobré víly pri našom dnešnom prútikárčení? Wow. Táto odpoveď bola docela jasná a docela
silno naznačená. Takže, milí diváci, pri dnešnom workshope, pri dnešnej krátkej prezentácii budeme mať aj ochranu dobrých víl. Kamenný kruh, mágia, veda? Dali jasnú odpoveď. Tak ako už vieme z dnešného podcastu, každý kamenný kruh, každý jednotlivý kameň ovplyvá svojou energetickou líniou, ovplyvá rôznymi energetickými siločiarami. Tak si názorne ukážeme, ako nájsť tieto energetické siločiary, energetické línie, energetické silové polia priamo v praxi. Prvou názornou ukážkou bude nájdenie energetickej línie, ktorá smeruje k stredu, pomyslenému stredu kamenného kruhu. Prútik si uchopíme zas jemne do ruky, aby sa nám voľne pohyboval a sústredíme sa na otázku, ktorá bude znieť: ukáž mi smer energetickej línii smerujúcej k stredu kamenného kruhu. Smeruje týmto smerom. Čiže, čo sme si ukázali, čo sme aplikovali v praxi, čo sa nám kameň alebo energetické pole snažilo naznačiť, v našom prípade prostredníctvom nášho kovového prútika. Dostali sme jasnú odpoveď na našu otázku. Našli sme smer smerujúci od kameňa smerom k pomyslenému stredu kamenného kruhu. Vyskúšame si to aj na ďalšom kameni. Pristúpim trošku z iného smeru. Ukáž mi smer energetickej línii smerujúcej k stredu kamenného kruhu. Ako vidíte, opäť keď som pristúpil ku kameňu, ktorý ovplyva svojou energiou, prútik nám naznačil opäť smer k stredu kamenného kruhu. Keďže vieme už, ktorým smerom by sme sa mali vydať hľadať pomyslený stred kamenného kruhu, tak sa ho vydáme aj hľadať. Aby to malo logiku predsa. Nebudeme to len behať s kovovým prútikom kade tade a zachytávať rôzne energetické línie. Takže ešte raz si zopakujeme otázku. Ukáž mi energetickú líniu smerujúcu k stredu kamenného kruhu. Ako vidíme, prútik nám naznačuje smer, ktorým sa máme vydať. A my tento smer budeme nasledovať. A keď prídeme k pomyslenému stredu kamenného kruhu, prútik by nám mal na to zareagovať a naznačiť nám, že sa nachádzame na správnom mieste. Poďme na to. Označ mi smer a miesto stredu kamenného kruhu. Ako vidíte, prútik sa nám stáča a my nasledujeme prútik. Ako môžete vidieť, tu, na tomto mieste, sa nachádza pomyslený stred kamenného kruhu. Dúfam, že to bol jasne vidieť. Takže náš pokus si zopakujeme ešte raz pre názornú ukážku.
aby sme to mali aj z iného pohľadu. Ukáž mi smer energetickej línii a označ mi stred kamenného kruhu. Ako vidíte, našli sme energetickú líniu smerujúcu k stredu a teraz, keď ju budeme nasledovať, by nám kovový prútik mal označiť stred kamenného kruhu. Tak, a na tomto mieste nám náš prútik označil, že sa nachádza stred kamenného kruhu. Tak a zopakujeme si to do tretice z ďalšieho pohľadu a prezradím vám trošku viac. Každý kamenný kruh, lepšie povedané, každý stred kamenného kruhu tvorí energetický vortex. Preto, keď nám náš kovový prútik označí stred kamenného kruhu, prútik sa stočí okolo svojej osy dookola, či nám naznačuje, že stred kamenného kruhu tvorí energetický vortex. Ukáž mi smer energetickej línie smerujúcej k stredu kamenného kruhu a označ mi miesto stredu. Takže do tretice nasledujeme náš kovový prútik v smere energetickej línie. Ako vidíte, a ako som spomínal, nachádzame sa presne v strede kamenného kruhu, ktorý tvorí takzvaný energetický vortex. Pri dnešnom workshope nezostaneme len pri názorných ukážkach hľadania energetických línií alebo hľadaní energetického vortexu v strede kamenného kruhu. Ponoríme sa aj trošku hlbšie do prútikárčenia, do tajov prútikárčenia. A názorne si ukážeme zaujímavú vec. Z histórie vieme, že tento kamenný kruh tvorilo viacero kameňov. V dnešnej dobe v súčasnosti tento kamenný kruh tvoria iba 4 stojace kamene. Zaujímavosťou, že je to jediný kamenný kruh s takýmito vysokými stojacimi kameňmi tuto v Národnom parku Peak District a v blízkom okolí je to jeho špeciálna vlastnosť. A ako som už spomenul pred chvíľkou, z histórie vieme, že tento kamenný kruh tvorilo viacero kameňov. Vieme si to aj prakticky dokázať, keďže jeden kameň, ktorý tvoril kedysi súčasť kamenného kruhu, sa nachádza opodiaľ a tvorí v dnešnej dobe súčasť kamenného múru. Nachádza sa opodiaľ týmto smerom a ďalší kameň sa nachádza taktiež v kamennom múri nižší opodiaľ. Môžeme si ich potom ukázať. Ale späť k nášmu workshopu. V tejto názornej ukážke sa budeme snažiť alebo zadáme otázku a energetické línie, energetické sily, veda, mágia nám prehovoria a ukážu nám, kde sa asi nachádzali kedysi kamene tvoriace tento kamenný kruh. A ako dokážeme alebo ako verifikujeme, kde sa asi ostatné kamene, ktoré kedysi tvorili tento kamenný kruh, nachádzali. Dokážeme to názornou ukážkou a vydáme sa hľadať
energetické línie smerujúce k stredu kamenného kruhu. A na mieste, kde kedysi sa nachádzal kameň, ktorý bol súčasťou kamenného kruhu, by sme mali naraziť na energetickú líniu smerujúcu k stredu. Poďme si to ukázať. Ukáž mi energetickú líniu smerujúcu k stredu kamennému kruhu. Áno, pristúpime ku kameňu a nám naznačuje smer k stredu kamenného kruhu, ktorý sme pred chvíľkou našli. A pokračujeme ďalej, presúvame sa. V našom prípade, ak by sme nenarazili na energetickú líniu, mali by sme pokračovať v smere k ďalšiemu kameňu. Ale ja už zaznamenávam mierny pohyb, ktorý prútik sa nám snaží ukázať ďalšiu energetickú líniu. Áno. Tak, a v tomto mieste sa nám prútik stočil. To znamená, že tu kedysi stál ďalší kameň. A z tohto miesta pokračujeme ďalej k ďalšiemu kameňu, aby sme si overili fakt, ktorý sme zaznamenali. Pristúpime ku kameňu. Áno, a zase sa nám stáča v smere energetickej línie smerujúcej na stred. A takto môžeme pokračovať ďalej. Poďme ďalšiemu kroku. Keďže sme si spomenuli, že každý kameň, každý kamenný kruh, nielen tento jeden jediný kameň, ovplyvá svojim energetickým polom, tak ako ste doposiaľ mohli zaznamenať a presvedčiť sa sami pri tomto dnešnom workshope. Ďalším našim krokom venujúcim sa prútikárčeniu a názornou ukážkou bude ukázanie si, ako nájsť energetické pole daného kameňa. Zasi opäť si uchopíme prútik do ruky a zameriame sa na otázku: ukáž mi energetickú líniu, respektívne ukáž mi energetické pole kameňa. Pohnem sa smerom ku kamere a ako vidíte, prútik sa nám stáča. To znamená, že narazil na energetickú líniu, vonkajšiu energetickú líniu tohto daného kameňa. Ak sa pohnem smerom ďalej, zase sa nám prútik snaží vrátiť, takže smerujeme prútik. Áno. Prútik sa nám pozvolne pohybuje a vrátime sa presne na miesto, kde sme začali. Obišli sme si presne energetickú líniu, energetické pole presne tohto daného kameňa. A aby sme si overili náš fakt, pristúpime k ďalšiemu kameňu. Takisto prídem z tohto smeru, aby to bolo dobre vidieť na kameru, dúfam. Ukáž mi energetické pole tohto kameňa. Pohnem sa smerom od kameňa. Áno, tu sa nám prútik stočil, to znamená, že sme narazili na energetickú líniu a budeme nasledovať smer prútiku. Prútik sa nám zastáča a ukazuje nám smer. Áno. Skúsim výjsť von
A automaticky, ako vyjdem, sa nám prútik stočí v smere. A vraciame sa na pôvodné miesto, kde sme začali. Zas sa nám stáča. Čiže zase sme si názorne na druhom kameni ukázali presne energetickú líniu tohto daného kameňa. Pre lepšiu názornú ukážku sa vám to skúsim natočiť aj z môjho pohľadu, aby ste boli presvedčení o tom, že to funguje. Ukáž mi energetickú líniu, energetické pole kameňa. Pohybujem sa. Zaznamenal prútik, líniu. Nasledujeme prútik okolo kameňa. Ako vidíte, pozvolne držím prútik v ruke. Zasa nám stáča smerom. Zasa nám prútik stáča smerom. Zasa nám stáča smerom. A uzatvárame kruh. A takto by sme okolo neho mohli chodiť dookola. Názorne si to skúsime ukázať aj na tomto kameni. Ukáž mi energetickú líniu tohto kameňa. Pristúpime. Áno, zaznamenali sme ju. Ako vidíte, prútik sa nám stáča. My ho budeme nasledovať. Keď vyjdeme, skúsime výjsť mimo. Prútik nám zareaguje, ukáže, že opla. Poďme naspäť. A prútik sa nám pohybuje a my opisujeme kružnicu okolo kameňa, okolo energetickej línie. Ako môžete vidieť, nehýbem s rukou, ale prútik sa voľne pohybuje. Tak, toľko k názornej ukážke. Tak, milí priatelia, milí diváci, názorne sme si predviedli v tomto mojom krátkom workshope, ako narábať s prútikom, ako prútik funguje a hlavne, aké dve otázky si položiť predtým, ako začneme sa venovať prútikárčeniu a hľadaniu energií a pracovaní a narábaní s energiami na takomto posvetnom, historickom a ja dodám ako vždycky magickom mieste, ako je kamenný kruh. Dúfam, že som vás trošku zaujal, trošku presvedčil, trošku otvoril možno obzor a chápanie na určité veci, na ktoré veda v dnešnej dobe nepozná jednoznačné odpovede. A ešte malá praktická ukážka na záver. Keďže ja viem, kde sa nachádza malý kamenný kruh do Dvút a takisto, ktorým smerom sa nachádza kamenný kruh na Ladies, pri ktorom sme natáčali podcast o prútikárčení. A kde sme si spomínali, že každý kamenný kruh je energetickou líniou prepojený. Následnou ukážkou si predvedieme
alebo sa budeme snažiť nájsť, lepšie povedané, položíme otázku, aby nám náš kovový prútik ukázal smer, ktorým sa nachádza každý kamenný kruh. Ukáž mi smer kamenného kruhu Dudwood. Ako vidíte, prútik sa nám točil týmto smerom. A teraz budeme hľadať kamenný kruh Nine Ladies. Ukáž mi smer kamenného kruhu Nine Ladies. Ukazuje týmto smerom. Týmto smerom sa skutočne nachádza kamenný kruh Nine Ladies. Presne za týmito stromami, presne krížom cez údolie sa nachádza Stanton Moor a na ňom spomenutý kamenný kruh Nine Ladies, kamenný kruh 9 dám. A takisto týmto smerom sa nachádza poza Robin Hood Stride sa nachádza kamenný kruh Dudwood, na ktorého smer sme sa tiež pýtali. Takže, aby sme si overili ešte raz fakt, ktorým smerom sa nachádza kamenný kruh Dudwood, sme si otočili kameru. Pýtam sa ešte raz. Ukáž mi energetickú líniu smerujúcu ku kamennému kruhu Dudwood. Ukazuje nám to týmto smerom. Ako môžete vidieť na zábere, nachádza sa nedaleko Robin Hood Stride a presne zhruba 100-150 metrov skrytý v lesíku sa nachádza kamenný kruh Dudwood. A asi toľko k tomu. Mohli sme sa presvedčiť, že prútik nám vždycky ukáže správnu cestu.